Čau, pri ďalšom rýchlom videu. Dneska by som chcel predstaviť takú stoličku prenosnú, veľmi kompaktnú od firmy JUBÖ Cordura. To je ona. Celá stolička sa vlastne skladá len z nejakej takej látky, ktorá je zohnutá na tri časti a vnútri sa nachádza popruh. To je všetko, čo potrebujeme vlastne. Ona je spevnená v tých exponovaných častiach, v tých trojuholníkoch. Potrebujeme na to tri drevené tyčky, ktoré si môžeme odrezať v prírode napríklad. No a tu máme obyčajný popruh, ktorý môžeme treba nahradiť aj nejakým špagátom, ale dodáva sa spolu s tou sedačkou. Ešte ak ju chcete upgradenúť, tak som videl v Decathlone sa dá kúpiť, neviem či priamo na predajne, ale cez e-shop nejaké takéto trojhranné zateplenie takéto sedačky. Úplne neviem, či by to rozmerovo na to sadlo, ale za pokus to stojí, to nejako pozrieť si rozmery, váhu a tak ďalej, takže môžete to kúpiť na portáli alebo na e-shope bushcraftshop.cz. to je ona. No a má výhodu v podstate takú, keď cestujeme napríklad nejaká taká ani nie turistika v tých ochranných pásmach, lebo tam by som veľmi nepílil. Ale keď sme nejakí takí trampíci, alebo ako ja, že mám nejaké také kempingové miesta, ja tam vlastne si odložím nejaké takéto tričky, nemusím vláčiť celú sedačku, takže v princípe nejaký ten popruh má to očko, takže to si navlečieme na tú jednu tyčku. Môžeme to ešte nejako zhruba opracovať nožom. No a potom už len obťahneme dookola. Samozrejme doladíme na opačnú stranu, lebo ten suchý zde na opačnej strane vlastne. Tu máme suchý zips a je vlastne začať s tými háčikmi. Neviem, či to vidno, skúsim ten detail spraviť. Čím presnejšie to dáme, tým to bude lepšie. No a potom už samozrejme tú trojnožku upravíme do požadovaného tvaru. Musím to asi znížiť, lebo to není vidno. Dáme ju sem. Tak a keď už to máme zamotané, tak si to dáme do toho požadovaného tvaru vlastne, aby sa nám to neroztváralo, tak na to slúži táto vrchná časť stoličky. Keď to navlečieme, treba sa s tým trošku pohrať, ale v konečnom dôsledku drží. Tak ono, čím lepšie, rovnejšie vybereme tie tyčky, tým to bude lepšie, ale dá sa nejako tak núdzovo posedieť a nemusíte brať nejaké ťažké stoličky na to, ale treba to trošku došponovať, doladiť, aby to bolo stabilné. Ja skúsim ešte nejaký taký lepší záber.
čo mám ja vybraté na kempovanie vlastne, tak tam dám len takéto trihlbšie konáre a mám takú núdzovú stoličku. Dá sa na tom posedieť, ale bolo by dobre ešte to nejako zmekčiť nejakou tou časťou, ako som už uvádzal v Decathlone. Môžete kúpiť nejaký taký ten nálevek, aj keď neviem, či by to pasovalo. Ide sa skúsiť posadiť. Takže pomaly si sadiť, ne? Čo dá sa na tom zdolu sedieť, ne? No, to by bolo všetko. Na záver, to sú také neveľmi dobré svetelné podmienky. Ako bonus ešte ukážem, ako sa dá spraviť ešte lacnejšia verzia tejto stoličky.